Ahojte, moje meno je Mirka, ja som psychologička, terapeutka čínskej medicíny. Ja vám prajem krásne vianočné sviatky. Nedávno sme tu mali teda Vianoce 2024. Blíži sa nový rok, ja sa na to veľmi teším. A toho sa trošku bude týkať aj toto video, lebo tento rok bol dosť náročný a veľa ľudí práve aj tým, aké boli energie z vesmíru tu tento rok, tak veľa ľudí možno viac ako inokedy trpelo aj na nejaké tie psychické problémy. Ale čo by som chcela tuto podotknúť pri tejto téme, tak ľudia, čo naozaj dlhodobo trpia na nejaké psychické problémy, ako sú úzkosti, depresie, ale zároveň aj iné neurologické problémy, ako je napríklad demencia, autizmus, tak toto všetko má jedného spoločného menovateľa a to je chronický zápal. A ja vám to aj vysvetlím, prečo je to zápal. Čiže depresia, úzkosť, demencia, autizmus, ja hovorím, že je to zápal. Lebo aj v tej čínskej medicíne nie je len to otrepané nejaká osa, črevo, mozog, ale v tej čínskej medicíne sa oddávna vedelo, že tá slezina ovplyvňuje naše myslenie. To, ako rozmýšľame, či máme nejaké obavy, či máme nejaké to premietanie stále nejakých myšlienok, tých istých otravných v hlave, pre ktoré napríklad ani zaspať človek nemôže, tak oni vedeli, že to súvisí s tou slezinou a slezinu volali vlastne ako keby to celé trávenie. To bol taký ten hlavný orgán, ktorý Číňania považovali za trávenie. Čiže to trávenie vedeli, že extrémne ovplyvňuje to, ako človek myslí, celkovo takú aj má náladu, lebo práve často v tých črevách je ten zdroj toho zápalu. Že aj dnes ako žijeme, je naozaj na toto hrozná doba, málo kto má v poriadku trávenie. A práve tam často je ten koreň tých problémov, často tam práve vznikajú tie dysbiózy. Veľa ľudí má zápaly v črevách, má priepustné tie čreva tým, ako sa stravujeme, veľa obilovín, lepku, čo robí tú črevnú priepustnosť a potom do tej krvi sa dostávajú látky, čo tam nemajú čo robiť, vytvára tu imunologický konflikt, vzniká teda ten boj imunity a zápal. Dlhodobý nízkodávkovaný chronický zápal, ktorý často necítime, ale robí to veľmi vážne zdravotné problémy, ktoré sú z tohto chronického dlhodobého nízkodávkovaného zápalu. Aj tie orgány sú tým napádané. Keď je to v krvi, tak sa to šíri celým telom a môžu sa aj jednotlivé orgány týmto spôsobom napádať tým zápalom. To isté, keď máme deravé črevo, tak často to nie je len o čreve, ale je to kompletne o celom tele, všetky sliznice, mozog. Aj tá hematoencefalická bariéra je priepustná a dostávajú sa do mozgu látky zase, ktoré tam nemajú čo robiť a vzniká chronický zápal aj v tom mozgu. A to sú potom tie depresie, úzkosti, neurologické problémy, narušenie toho nervového systému, nervus vagus, hlavný nerv, ktorý riadi tie naše voľne ovládané orgány hlavné, čiže trávenie, srdcový rytmus a podobne, čiže rôzne arytmie, kde môžu mať pocit, že majú stále nejaké bušenie srdca a takéto podobné problémy a povedia im, že vy máte len nejakú tetániu alebo niečo, ale často je to o tomto chronickom, dlhodobom, nízkodávkovanom zápale, ktorý tieto všetky stavy robí. Teda riešenie? Liečiť tento dlhodobý nízkodávkovaný zápal, ale nie je to vôbec jednoduché, ale o tom si povieme možno zase niekedy inokedy. Dnes som to chcela len takto krátko, keďže sú tie sviatky a chcela by som teda vám poďakovať aj za vašu priazeň počas celého roka a kľudne, ak ste sa dopočúvali a sem, tak opäť môžete toto video zdieľať medzi svojich priateľov, aby sa dostalo
tým ľuďom, čo ho potrebujú, lajkovať. Takisto vás poprosím o like na toto video, keď si zapnete zvonček upozornenia na takéto a podobné videá, ktoré verím, že ľuďom niečo dávajú, že sú obohacujúce. Ak vás zaujíma moja práca, môžete mi napísať buď na mail 18mirka@gmail.com, kde mi ľudia často píšu a oslovujú ma, alebo navštíviť moju webovú stránku www.mirkatecem.sk, kde si môžete prečítať o mne. Tam určite nájdete všetko, moju prácu, môj cenník a v sekcii obchod aj moje úžasné kurzy, na ktoré nedám dopustiť, lebo naozaj pomáhajú so zdravím. A takisto tu mám aj svoju tvorbu, obrazy, ktoré teraz boli Vianoce, takže bol to vhodný darček, veľmi vhodný darček. Ja ich sama milujem, zdobím si nimi svoj priestor, no ale ešte sviatky nekončia, takže stále je možnosť aj toto využiť ako darček. No a za mňa by to bolo teda už na dnes všetko, nebudem už viacej zdržiavať, majte sa krásne a zase sa prihlásim niekedy na budúce. Ahojte.